Blížia sa voľby, slovenskí politici sa márujú navzájom a aby toho nebolo že úplne dosť, tak pred pár dňami sa samotná Shopaholic Adele zasnúbila. Zase, už ani neviem koľkýkrát. Každopádne, prvýkrát s Honzou, takže poďme sa na to spoločne pozrieť. Nuž, čiže stalo sa to v rámci tej bojovej organizácie Red Face. Snúbenci sú očividne celí bez seba, ale tak ako aj väčšina ostatných ľudí, tak aj ja si myslím, že toto bolo na vypromovanie tej Red Face organizácie, keďže podľa všetkého tam reálne, že ľudia nechodia. Toto bolo myslím, že druhé alebo koľkaté vydanie a už aj na tom prvom mali celkom akože núdzu od divákov. Ťažko povedať, že koľko ľudí si kúpil pay-per-view, ale na život tam minimálne dokopy nikto moc nebol a ako vidíme, tak na istých záberoch, čo sa týka tej tribúny, tak tu taktiež veľmi akože nikto nebol, takže neviem, môže to byť dohodnuté, nemusí, ťažko povedať. Pri týchto ľuďoch človek nikdy nevie. Adelka sa vlastne vyjadrila tak, že ona nečakala, že takéto čosi sa stane, aj keď akože no, vravím, je to diskutabilné, pretože Honza čosi akože pred ňou skrýval, že dačo sa chystá a takto, ale všetci si mysleli, teda ona a ostatní naokolo, že ide on urobiť nejakú svoju výzvu, lebo teraz je to proste v móde, že rozmohlo sa 1 500 000 týchto bojových organizácií a proste zrazu každý sa chce byť, kto má proste pár tisíc followerov na sociálnych sieťach, tak každý má zrazu nejaké beefy medzi sebou a chce to riešiť práve v ringu, aj keď vlastne v živote predtým nemal nič spoločné s bojovými športami, čo akože pravda je, že tie bojové športy sa dostanú takto do širšieho povedomia, ale takisto treba podotknúť, že to, čo tam predvádzajú takéto NPCčka, vlastne s tými bojovými športami nemá vôbec nič spoločné, čiže neviem, či to nie je do istej miery také kontraproduktívne, ale pravdou je, že tak či tak to proste zarába neskutočné peniaze tým organizátorom. Akože v prípade Red Faceu je to diskutabilné, ale napríklad taký Clash of the Stars ide v tomto vlastne absolútne bomby a takisto Slovenská Fight Night Challenge, čo je akože podľa mňa, že na najvyššej úrovni, čo sa týchto celebritných fighterských zápasov týka, tak tam sa točia určite tiež také peniažky, že fú. Jaký z toho máte pocity? No mně se chce furt brečet. Tak to sa vlastne vyjadrili pre to i vidíte sami. A já se musím vlastně hned na začátek zeptat, my máme nějaké informace od Marka, který s vámi mluvil, který u vás dokonce bydlel 4 dny a tam bylo, že Adéla už o tom věděla a že dokonce si koupila prstínek, tak jak to doopravdy je? No tak, jakoby koupila si ho, ale myslela si, že ona to si kúpila prstínok. Já jsem jí právě řekl, že když bude 3 měsíce hodná, takže ji pak požádám. Takže Adéla není hodná vždycky. No, Wow. občas mám tu svoji blbou náladu. Občas mám tu svoju blbú Na to náladu, se to pojí akože všetci další vidíme, keď sa otázka k tomu a dostane to je, nejaké že klipy Marek z ich tvrdí nebo dostal TikTokových se livestreamů a informace, podobně. že vlastně ty si bereš prášky na lepší náladu a do toho je piješ, je to pravda? Prášky No, na já jsem si lepší jako náladu. radila s mojí psycholožkou, co má přijít na mě Bavíme jako se na o ty liekoch? léky a ona říkala, že jsou dobrý. Tak jsem mi začala právě brát, abych se uklidnila. A cítíš se po nich líp? Cítím se takhle, jako, že už si nedovolím k Honzovi ty hnusné věci. A vy vlastně doslechlo se, že dokonce si použila nůž Jako na prikývuje, že prostě ano. Honzu, Ano, tak to ano. je důsledkem toho, že Ne. ty prášky jsi nevzala, nebo je to vůbec pravda, nebo jak to je? Ne, vůbec to ani právě v životě Honzovi neublížila. Akože reálne aj k tomu Davidovi predtým, aj teraz tomu Honzovi, ona sa Jo, takže na vztahy tých v rodině streamoch jsou chová akože takové nechutne. otevřené? Ano. Ja si neviem predstaviť, že máte hen teda tak by na ráda mňa maminka akože moja Honzy? polovička reagovala maminka mě za nemá úplne ráda tie kvôli najprízemnejšie veci. Že oni tam neriešia ostatní proste vážne zbytek veci, oni tam rodiny, riešia co na tebe úplne říká? nezmysly. Právě, že mě nemá vůbec nikdo z jeho rodiny rád. Normálne mi umiera mozog, keď sa títo ľudia vyjadrujú, ale akože je halus, že sa im stále dáva proste ten mediálny priestor. Takisto akože aj v tomto videu, hej, lebo proste ľudia milujú bizáry, to je akože dôvod, prečo vlastne títo ľudia stále majú tú pozornosť. Je otázne, že či toto bolo dohodnuté alebo nebolo dohodnuté v rámci tej organizácie Red Face, aby tam nejako dolákali nejakých divákov alebo čo, ale proste, ak som hovoril, tak tá Fight Night Challenge na Slovensku sa drží proste na nejakej tej úrovni. A napriek tomu, že sú tam nejaké trash talky a také veci, ktoré tomu patria, tak proste toto je, že bizár za bizárom a normálne, že nechápem. Lebo sú tam medzi tým nejakí skutoční fighteri, o ktorých ale vlastne najšťastie nikto nezakopne, lebo všetka tá pozornosť ide práve na tieto NPCčka a takéto je celé podľa mňa jedna veľká halus a ja som len zvedavý, že dokedy bude proste tá Shopaholic Adele takto internetovo akože reálne mať nejaký výtlak, že budú sa o ňu zaujímať tie médiá, budú sa o ňu zaujímať tí ľudia, že čo zase vyviedla. Lebo človek by si povedal, že po tých všetkých blbostiach, ktoré už ona má na konte, takže reálne už príde nejaký moment, kedy si ľudia povedia, že to už sa fakt že neoplatí. Ale že proste ono to furt žije. Ono to furt žije. Ja som si myslel z počiatku, keď sa proste začala okolo nej dvíhať nejaká vlna pozornosti, že za tým je Kazma.
A veľa ľudí si to myslelo. A veľa ľudí si to myslelo celkom, že dosť dlhú dobu. Ale keď si zoberieme, že toto keby bol Kazmov projekt, takže by on reálne musel platiť život jedného človeka x rokov a všetky tie bizarnosti a tak ďalej, to proste není reálne, že by toto bolo premyslené, že proste tá Shopaholic Adele bude že určite, že sama za seba a proste snaží sa variť to svoje meno a tie svoje internetové vystupovania a tieto srandy, kým to len pôjde a ja si myslím úprimne, že sa jej ani tak skoro nezbavíme. Čiže to by bolo asi k tejto vyčerpávajúcej reakcii všetko za mňa. Budem rád, keď mi hodíš odber, aby ti neušli ani ďalšie moje reakcie, prípadne nejaké iné videjka a budem sa tešiť na teba potom pri nich. Takže díky moc za sledovanie a čau.